Jeden, tak sobie. A już wiewacie. Maďarka, Kačka, tento náš konkrétne prezývame Žovka. Je to prvý rušek, ktorý začal históriu tohto železničného múzea s prevádzkovaním ešte v 80. rokoch. Je to rušek, ktoré lokálne trakty majú morský kráľovský ďalej. Vyrobila ho lokomotívka v Budapešti v roku 1896. Má maximálnu povolenú rýchlosť 40 km za hodinu. Viete čo, asi by som išiel ešte ďalej. Tak, poďte za to zákazník. Zabezpečovali tieto mašiny prakticky všetku prevádzku, či už osobnú aj náklady. Myslím, že nemá zmysel vás zaťažovať s podrobnými technickými údajmi, ako je priemer, koliesť, tlak pary. Tie výnimočné veci vám do pozornosti dám a ostatnú vašu zvedavosť, keď vás niečo zaujíma, zaisto vám zodpovie ten personál, ktorý bude pri tom rušníku, keď sa odstaví po prevádzaní. Všetky tie rušné, čo sa podporujú, alebo všetky tie exponáty.